Čaute, vítajte u ďalšieho videa. Dnes tu máme tutoriál, ako vyrobiť dymovničku z pingpongových loptičiek. Takže budeme na to potrebovať pingpongové loptičky, alobal, ceruzku alebo pero a ešte nejaký nožík alebo nožnička, čím si tie pingpongové loptičky roztrihame. A to aj teraz urobíme ako prvé. Takže si tie loptičky roztrihame na také malé časti. Alebo porežeme, to je jedno. Takže keď už máme takto roztrihané tie loptičky, tak si zoberieme alobal, ktorý si takto odtrhneme, takú kocku z neho. Teraz si do toho alobalu dosredáme takú hrsť tých postrihaných loptičiek. Takto si to nejako len tak trošku zamiešať. Tam na tie loptičky dáme takto ceruzku. A takto to poriadne zatlačíme. Keď sa vám stane, že vám takto tu pretrhnú ten alobal, tie loptičky, tak si ešte takto odtrhnite alobal a takto tam ešte okolo zaonažte. Takto. Teraz keď sme to už poriadne postlačali, tak tú ceruzku môžeme z toho vybrať a máme hotovú. Takže ja si spravím ešte jednu. Takže ja už mám tu takto dva spravené, z tých čo som mal postrihané. Takto. A ešte si môžeme aj takto spraviť, že si tiež si doberieme alobal a môžeme tam dať aj takto celú pingpongovú loptičku, tiež ju dáme takto. Zoberieme si opäť ceruzku, ktorú položíme takto na ňu. Takto. A tiež to takisto spravíme ako s tamtými roztrihanými loptičkami. Toto je jednoduchšie, ale to nebude až tak veľmi dymiť. Tak vyberieme ceruzku a máme hotové takto. Tu je táto z celej a tu sú takto, čo sú roztrihané. A už to potom len takto zo spodku zapálime a stade hore to bude dymiť. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like, odber a keď tu bude 15 lajkov, tak si to aj vyskúšame. Takže zatiaľ čau.